Takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Tentokrát hrám Spintires. Je to hra, v ktorej musíte proste hľadať určité levely, ale ja tu len proste chodím a len tak sa ich húškam, chápete? Tak to natáčam, tak môžete sa pozerať. Je to Spintires, dá sa znovu stiahnuť, ale musíte mať Steam. Počkajte, ja to vysvetlím, lebo on to nevie. Najprv, keď chcete tú hru hrať, dá sa stiahnuť, dá sa kúpiť cez Steam, alebo musíte kúpiť, kde sa jasné. Kde sa hry akože kupujú a tam môžete dostať, ale musíte mať najprv Steam. To vám dáme aj do popisku tú stránku Steamu a ten Spintires je o tom, aby si tam dostával levely, môžete tam hrať multiplayer, single player. Na single playeri, teda na multiplayeri máte to lepšie, lebo sa tam môžete aj odťahovať a proste ide tam o to, aby ste sa Ale borili. hráč vám to musí prijať. Niesli drevo. Proste prenašali drevo a náklady a za to dostávate. Napríklad je tam taká mapa, v novej verzii je tam taká mapa, že... Môžeš. Dostávaš tam všelijaké vyznamenenia, napríklad je tam v novej verzii akože taká mapa, že ideš cez vodu a tam dostaneš vyznamenenie, že najlepší plavec, alebo keď ničíte stromy, tak vtedy najlepší drevorúbač napríklad. A to je všetko, môže Ferko pokračovať. Dobre, ako vidíte, boríte sa tu blatom, mal som zasvinené kolesa pred chvíľou, asi sa prevrátim. Je to v pohode, napríklad tu je vodička, pôjdeme cez ňu, cez tú vodičku. Neviem, či to prežijeme. A zatiaľ sa môžete pozerať pri videjku aj do môjho, ja idem natočiť teraz akože Critical Strike. To je, Ferko to už natočil, ale tak ja to idem trošku kopírovať. Sme späť. Čo sme komentovali. Prepáčte, to vystrihneme. Vero, je tam vidieť to moje... Dobre, sledujte, ideme cez vodu. Aha, pozrite sa. Pozrite! Asi zapadneme. Neviem, ešte, že mám zapnuté pohodno 4x4. Aha, ja to mám vypnuté. A do prdele. Aha, a ja som sa čudoval, že čo mi to išlo tak ťažko. Som terorista. Aha, diferenciálne môžem zapnúť. Všechna kola môžem. Dobre, teraz sledujte. Tak si pozeráme. Poď, let's go. Pozrite, my to hada preplávame. No jasné. Si robíš prdel. Ani jedno poškodenie. No jasné, ty si robíš prdel. Však prečo nie? Ide, mami! Ako vidíte, no tak to kámoš už musel vypnúť. Matthew Killer. Sledujte. Dorite. Ideme, zapnem aj zvuk. Ovládání. Ne. Nastavení. Dáme zvuk. Tak, dobre. Vidíte, že sa tu takto má to fakt dobrú grafiku, len ja tu mám
nastavené na minimum, lebo mi to lagovalo, lebo by mi to lagovalo. Alebo... Nejde. Vidíte, úplne sa tu boríme tým blatom. Neviem, či to aj vytiahneme. Podľa mňa... No jasne. Nie, nevytiahneme. Nezadri. Ale vriti. A nežme. A vytiahli sme to. Ako môžete vidieť, sme živí a zdraví. Pneumatika troška namočená. Ale furt žijeme. Potom vám ukážem aj, ako sa dá dať ten naviak. Či toľko sa nemení. Vidíte veľký nápis Bandicam. Nebezpečná úroveň hladiny vody. Pozrite sa, aha. Vezmu vám ten naviak do chvíľočku. Pozrite sa, tu ste zastavíme v tom najväčšom bloku. Ručná brzda zapnutá, stlačíme Včko. Zviditeľníme myš. Takto chytíme to tu. Dáme to tu na tento strom napríklad. Teraz tlačíme Fko a Fko a normálne nás to ťahá. Počujete aj ten zvuk. Priťahuje nás to ten strom, teraz sa môžeme odpojiť. Je to suprová hra, troske. A videli ste, mal som zapnutú ručnú brzdu, aj tak ma to ťahalo. Som si ani nevšimol. Jasne, ja zapadnem v tomto, hej, tu robíš prdel. Dobre, vyťahli sme to. Tak, a ideme ďalej. Ale za minútku budeme končiť, lebo počkajte, volám to mi volá.